Preto pitie sa to vláčiť oplatí. Prešla som 1 meter, jej! Ahoj. Nechceš pomôcť? Ahoj, Markus. To by mi veľmi pomohlo. Fajn, hneď to bude. Hneď je to pre teba oveľa lepšie, nie? Áno, poď. Čo v tom je? Ach, jaj. Fajn, tu počkaj. Dobre. Nákupný vozík. Ty si ho ukradla? Steska. Nech sa páči. Ďakujem. Prečo berieš toľko toho pitia? Veď je to punč. Nechutí. Chceš aj ty? Nie, ďakujem. Ja punč nemám rád. Dobre. Ahoj. To je všetko. Idem domov. Už je tma. Pravý čas. Kto je? To som ja, Emily. Prečo si zamkla? Ja neviem. Prečo sa ti čká? Lebo som sa prepila. Môžeš mi prosím ťa odomknúť? O chvíľu bude pršať. Už kvapká. Otvor si. Sama. Ty. O 10 minút neskôr. Je to úplne beznádejné. Preboha, Emily, ty si celá premočená. Poď, zoberiem ťa ku mne domov. Vážne? Dobre, poď rýchlo, pôjdem. Tak, už sme tu. Teda, to je ale tma. Zapálim svetlo, počkaj. To si ty? Hej, nechytaj ma. Tak. Máš to celkom malé, no. Poď dnu.
Tu máš osušku. Vidím, že si poriadne mokrá. Áno, ďakujem. Mnohokrát ďakujem. Už som suchá. Nech sa páči. Dobre. Poď, sadni si. Dobre. Dáš si niečo na pitie, na jedenie? Rada by som si dala čaj. Dobre, chceš to s niečím, s medom, s mliekom, alebo... Čo máš rada? No, s metou, ten mám najradšej. Meta. Mám tu jednu. Hneď sa to nesie. Tak, a ešte tú metu. No tak, šťava, uvoľni sa. Tak, hotovo. Ďakujem. Tak, o niečom pokecáme? O hodinu neskôr. Už sa ti zýva, tak poď, ideme spať. Ja sa kľudne vyspím aj na podlahe. Nie, ty pekne budeš spať na posteli, ja sa vyspím na gauči. Dobrú. No, ale ja by som vážne spala aj na zemi. Ale spí na posteli, dobre? Dobre. Tak teda dobrú. Dobrú. Kúzelná meta.